No, máme tu opäť niečo do zaklínač série. Jedná sa o piatú figurku. Vlastne máme v podstate zatiaľ tieto všetky štyri, čo sú tu. Yennefer, Triss, Cyrilla a Geralt. Takže piatá figurka poradí je kráľ divokého honu, čo bol vlastne úhlavný nepriateľ týchto dotyčných osôb. Dalo tak povedať, Geralt vlastne pátral po Cyrille, ktorú vlastne prenasledoval divoký hon na čele s Eredinom. No, poďme to rozbaliť. Jak to vlastne vyzerá. Takže vlastne obsahuje vlastne aj meč. Tu by sa tam celé nezmestilo do toho balenia. Vlastne on bol vodcom takého elfského klanu, známeho pod menom Divoký hon, vlastne čo sa odohrávalo v tretej sérii, v tretej hre o zaklínačovi. No a tu je vlastne jeho povestný meč. Ten by mal ísť sem. Veci. Takže on vlastne takto vyzerá aj s mečom v ruke. On bol vlastne vo svojom svete vysoko postaveným a po vlastne vražde ako svojho kráľa sa stal takým vodcom toho divokého honu a vlastne pátral po Ciri, ktorú chcel za každú cenu, aby previedol svoje vojska vlastne z toho jeho sveta do toho sveta, v ktorom sa odohrával Zaklínač 3. Takže takto vyzerá úhlavný nepriateľ. Takže prajem pekný zvyšok dňa.